a pripravili sme si skladbu pre víno. Celé som to spieval fľaši. Kebyže mi z baru aspoň jeden pohár prázdny mi úplne stačí, lebo to musíte vidieť. Keď to nie... Pohár na víno, poprosím. Viem, že to nie je pripravené, ale nemôžem to spievať pre čaj. A potom, sorry, ja tu celý čas spievam. To je víno? Nie. To si vieš, budete, víno si budete vedieť, to myslíte. Aha, to je vlastne nič. K tomu dám len taký, akože mod neblikajú si. No, dobre. Červené víno. Ha! Môžete, chlapci. To je iná. Just this long.